Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa svätého Jána. Ježiš im povedal, ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, iste nevyhladne. A kto verí vo mňa, iste nikdy nebude smedný. Ale povedal som vám, aj ste ma videli a predsa neveríte. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne, a toho, čo prichádza ku mne, iste neodoženiem. Lebo som nezastúpil z neba preto, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A toto je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som to vzkriesil v posledný deň. Veď vôľa mojho Otca je, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Počuli sme slovo Pánovo. Tak, Pán stal z mŕtvych, bratia a sestry, skutočne stal z mŕtvych. Prišli sme do vyvrcholenia tohto príbehu, tejto udalosti, že Pán Ježiš nám dneska, prišli sme do tohto bodu, do najvyššieho bodu, o tom rozprávaní o chlebe. Že Ježiš hovorí, ja som chlieb života. Čiže dneska to tak vyeskalovalo a budeme vidieť, že kde to vlastne bude, kde to, ako to skončí zajtra. Ale dneska sme prišli práve do tohto centra, do srdca. Svätý Ján, ktorý napísal toto evanjelium, on bol pri Ježišovom srdci. Preto vlastne prišiel do tej najväčšej hĺbky. Do tej najväčšej hĺbky Ježišovho vlastne posolstva a toho, čo Ježiš chcel zjaviť. Toho, čo chcel aj Otec zjaviť a čo aj Duch Svätý vlastne potom mu zjavil apoštolovi Jánovi, pretože on pri poslednej večeri ležal pri srdci Pánovi Ježišovi. Tým, že vlastne Židia stolujú tak, že sú v poľuľahu alebo v polosede, nikto nesedí za nejakou stoličkou, všetky tie obrazy od Michelangela, že posledné večery, že sú tam apoštoli za jedným stolom. Nie je to tak. Nie je to veľmi nepresne historicky. V podstate slobodní ľudia stolovali tak, že jedli naklonení v takom polosede, poľuľahu. A ten druhý vedľa ležal, sa opieral o hruď toho druhého. Čiže Ján sa opieral o hruď Ježišovu, keď pri poslednej večeri stolovali, keď robili paschu a vlastne mal ucho priložené na hrudi, teda na srdci. Čiže počul tep srdca. Hej. Preto vlastne Jánovo evanjelium je to najhlbšie evanjelium, pretože ide do najväčšej hĺbky. Preto vďaka Jánovej vlastne skúsenosti, tým, že bol najbližší od svojho učiteľa, nám zanechal tieto krásne spomienky na to, čo Ježiš vlastne učil. A dneska svätý Ján si spomína na to, ako Ježiš hovoril o tom, že kto je. Im to svitlo až potom, až po pasche. Tak ako nám dochádzajú niektoré veci neskoršie, aj my v tomto postpaschálnom čase sa snažíme osvetliť tie udalosti minule. Umučenie, utrpenie, kríž, smrť a vzkriesenie a oslávenie. Dneska môžeme prísť do tohto bodu, do tohto oslávenia. Svätý Irenej hovorí, že žijúci človek je Božou slávou. Slávu Boha je žijúci človek. Hej. Čiže ak človek žije, vtedy je Boh oslávený. Hej. Čo to má spoločné s dnešným evanjeliom? Ježiš tam hovorí, ak neuveríte, že ja som. Stále tam opakuje Ježiš, ja som. Ja som, ktorý som. Čiže Ježiš je ten Boh, ktorý sa prihovára z horiaceho kríka Mojžišovi na púšti. Keď Mojžiš sa pýta Boha v tom horiacom kríku, no a kto si ty, keď ma Izraeliti, keď sa budú pýtať, a faraón, keď sa bude pýtať, kto ťa posiela, čo im poviem, že kto ma posiela? A Boh mu odpovie Mojžišovi, povedz im, že ťa posiela ten je, ktorý je. Ja som, ktorý som, Jahve. Ježiš vlastne toto sa im snaží naznačiť, že on je ten Boh, ktorý sa prihovoril Mojžišovi.
Čiže to znamená, že my sme natoľko, nakoľko sme v Ježišovi. To znamená, že toto je veľmi hlboká vec, že Ján to pochopil, čo mu chcel povedať učiteľ, pán Ježiš. Pretože mal to ucho hneď vedľa srdca Ježiša, hneď vedľa hrudi, kde počul ten tlkot srdca. Hej. Čiže aj toto Ježiš hovorí, že naše bytie záleží od toho, čo jeme, od toho, čo príjmame, od toho, čo počúvame. A my sme natoľko, nakoľko sme v Ježišovi Kristovi. A tam spadá všetko. Hej. Natoľko sme šťastní, nakoľko sme v Ježišovi Kristovi. Natoľko sme v pokoji, nakoľko sme v Ježišovi Kristovi. Natoľko sme ochotní odpúšťať, nakoľko sme v Ježišovi Kristovi. Natoľko sme žijeme, nakoľko sme v priateľstve so Svätou Trojicou, s Ježišom Kristom, s Otcom Bohom a s Duchom Svätým. Natoľko sme vo vzťahu s druhými, nakoľko sme vo vzťahu, autentickom vzťahu s Bohom. Hej. Čiže naše bytie, naša existencia je podmienená práve týmto, čo hovorí Ježiš. Ja som neprišiel, aby som plnil svoju vôľu. Ježiš urobí toto úplne zjednotenie sa s vôľou svojho Otca. To znamená, že naše bytie, na všetko to, čo robíme, to, čo žijeme, to, čo prežívame, je podmienené natoľko, nakoľko je naša vôľa zjednotená s Božou vôľou. To znamená, že človek žije, ak je ochotný umierať svojej vôli, svojim predstavám, svojim plánom, svojim túžbám. To je vlastne ten paradox kresťanského života. Že náš život je veľmi ovplyvnený tým, že či sme spojení s Bohom, ktorý jediný je život. A my sme natoľko živí, nakoľko sme v ňom a nakoľko Boh prebýva v nás. Hej, lebo môžeme žiť, jasne, ale niekedy je to také vegetovanie, tak len taká vegetácia. Hej, jak ľudia, ktorí sú v kome, žijú a nežijú. Hej. Alebo ľudia, ktorí majú nejakú nemoc veľmi vážnu, sú postihnutí, tak žijú, ale záležia od lásky tých druhých, od starostlivosti druhých. Hej. Ale oni sami po nejakej vážnej auto nehode alebo v nejakej vážnom chorobe, niekedy on tak vegetujú. A len sa čaká, kedy vlastne z tohto sveta odídu. Hej. A presne to je tá stratégia démona, že on nás chce dať do tohto stavu vegetácie, aby náš život nebol život, aby náš život nebol jedna oslava a radosť z toho, že sme spasení, že sme zachránení, že sme milovaní a že staneme z mŕtvych. Hej. Toto je vlastne taktika démona. Nechce nás zabiť. Démon nás nechce usmrtiť. On chce, aby sme len prežívali, aby čas išiel, aby roky plynuli, aby čas utekal a my si nevychutnáme život. Nevychutnáme si Božie priateľstvo, nevychutnáme si milosť posvedujúcu, nevychutnáme si život s Bohom. Presne toto chce. Ide mu o takú letargiu, o taký stav vegetácie, len aby sme boli, ale neboli. Preto svätý Irenej už pred skoro 2000 rokmi objavil túto úžasnú frázu, že o túto mudro, že slávo Boha je žijúci človek. To znamená naozaj náš život, to či žijeme naplno, či žijeme, a hoci máme utrpenia, krízy, problémy, či vlastne vzdávame Bohu slávu. Preto veľa ľudí ani neverí v kresťanstvo, ak vidí smutných kresťanov. Ak vidí kresťanov nespokojných so svojím životom, ktorí len tak prežívajú. Ne? Keď sa na niekto spýta, jak sa máš? No tá, jakž takž, no tak nejak to ide, nejak to. Nejak pomaličky. No, prosme si aj v tomto paschálnom čase radosť z toho, že staneme z mŕtvych. Že pre Boha nie sme stratení. Jak Ježiš hovorí, kde to bolo, že ja som nestratil nič z toho, čo mi dal. Ale aby som to vzkriesil v posledný deň. To znamená, nie sme stratení. Pre Ježiša Krista, ty a ja, nie sme stratený prípad.
Hej. On pozerá na teba ako na niekoho, ktorého mu otec odovzdal. Aby sme my jeho uznali za nášho pána. Hej. Čiže dneska ide o to, že vlastne, či vlastne máme chuť žiť, alebo nemáme chuť žiť. Je to veľmi jednoduché. Keď si tak pripomenieme, že zajtrajšok, čo bude zajtra? Máme chuť, aby prišiel zajtrajšok? Alebo si hovoríme, už ani nechcem, aby bol zajtrajšok. Aby nastal zajtrajší deň. Hej. Sú také symptómy, prvé začiatky depresie. Nie? Že človek ani sa mu nechce žiť. Ani nechce, aby bol zajtrajší deň. Ani sa neteší na zajtrajšok. Len tak prežíva. No nejak bude. Už ten príde ďalší deň, potom príde pozajtra, potom príde týždeň, potom príde rok. Hej, a čas plynie. A o to ide. A toto tu je vlastne veľký problém. Naozaj veľký problém pre evangelizáciu a pre svedectvo autentického kresťanského života. Hej. Čiže poprosme si Ducha Svätého, aby nás oživil, aby nám dal radosť, možno aj aby sme sa tešili na zajtrajšok, že Boh zase mi dá svojho syna, Boh zase mi dá svoje slovo, Boh zase ma bude udržiavať pri živote, Boh zase zajtra mi bude dávať svojho ducha. Od neho to závisí a samozrejme, že aj od našej spolupráce s milosťou. Hej. Čiže poprosme si, aby sme mali chuť žiť a aby nás život bol, tak ako hovorí svätý Irenej, jednou oslavou Boha. Čiže práve mám k tomu veľa síl aj pokory uznať, že sami nemáme schopnosť si dať život. Sami seba nemáme schopnosť urobiť šťastnými. Hej. Ani druhých a bez Božej milosti a bez viery. Čiže dneska to je ten boj. Povedzme Bože, buď ma budeš živiť Ty, buď mu budeš ty dávať bytie, buď bude moja existencia, tvoja existencia, alebo ja to tu proste môžem zabaliť. Hej. Takže spokorne si poprosme, Pane Ježišu, daj mi tvoj život, pomôž mi žiť tvoj život. Nech nám tomu Pán Boh pomáha a nech vás aj Pána Mária v tomto úsilí povzbudzuje. Prajem vám požehnaný a pekný deň. Sláva Isusu Christu. Pochválený Pán Ježiš Kristus.